Moje meno je Dominika a súčasťou tohto projektu som úplne od začiatku. Zúčastnila som sa všetkých 3 letných škôl. Prvá bola v Hágu, druhá bola v Plzni a tretia bola tu u nás v septembri na Slovensku. Tento projekt je zameraný hlavne na inklúziu a som veľmi rada, že som mohla byť súčasťou. Na prvej letnej škole v Hágu, ktorá bola zameraná hlavne na ľudí, ktorí nemajú potrebné dokumenty, aby mohli opustiť krajinu, sme spoločne s nimi strávili veľmi veľa času formou storytellingu, kde sme diskutovali po skupinkách, vymieniali sme sa na rôznych miestach a rozprávali nám svoje životné príbehy. Ďalšou takou časťou bolo, že sme mali vymýšľať básničky a potom spoločne sme si ich odprezentovali, mali sme pripraviť kresbu a táto básnička mala byť zameraná na nás, na to, ako my vnímame inklúziu, čiže celý tento projekt sa niesol v tom, že sme spoznávali kultúru danej krajiny, spoznávali sme rôznych ľudí. Neboli to teda iba ľudia, ktorí nemali potrebné papiere, ale boli to ľudia, ktorí boli bez domova. Boli sme sa pozrieť v takej jednej veľkej komunite, kde žijú ľudia, ktorí si nemôžu dovoliť zaplatiť bývanie, alebo jednoducho boli to opustené matky s deťmi. A takou ďalšou časťou, ktorú sme zažili v Hágu, tak bolo vždy, že do obeda sme sa stretli na škole a sme zdieľali svoje príbehy. A pre mňa najzaujímavejšou časťou toho celého projektu, ktorý bol v Holandsku, bolo, že na začiatku týždňa sme dostali foťák a mali sme možnosť vytvoriť 10 fotiek, ktoré predstavovali nejakú inklúziu a na konci sme si ich spoločne odprezentovali a spoločne pozreli. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás pripísala na dnešnej vernistáži Molenskej výstavy projektu Erasmus Plus s názvom Changing Our Story. Projekt vlastne ponúka aplikáciu inkluzívnych spôsobov do vzdelávania, najmä prostredníctvom metódy storytellingu sa zapojené inštitúcie snažia vlastne zmeniť ani inklúzie vo svojom prostredí. Ahojte, moje meno je Andrea, som súčasťou tiež tohto projektu a zúčastnila som sa všetkých 3 letných škôl. Ja vám však idem porozprávať o jednej letnej škole, ktorá sa uskutočnila priamo v Plzni, kde sme sa venovali viacerým tematikám a problematikám. Počas prvého dňa sme sa venovali najmä univerzite a tomu, ako tam funguje inkluzívne vzdelávanie študentov, ktorí majú teda viaceré problémy a diskutovali sme teda hlavne o tom, ako im univerzita pomáha študovať napriek týmto problémom a zvládaním tieto problémy. Potom sme sa venovali napríklad aj študentom, ale aj celkovo ľuďom v Plzni, ktorí prišli z Ukrajiny. Konkrétne nám o tom rozprával jeden študent, ktorý sa teda týmto ľuďom venuje a poskytol nám trošku takú inú perspektívu a iný pohľad na túto problematiku.
Takisto sme navštívili aj neziskovú organizáciu Tady a teď. Tá sa konkrétne zameriava na deti a ľudí, ktorí majú viaceré finančné problémy, napríklad dôsledkom toho, že sa ocitli v exekúciách. Takže takisto sme riešili, ako vlastne táto nezisková organizácia pomáha týmto ľuďom, ktorí majú teda aj takéto problémy. Pre mňa najprínosnejšie bolo asi to, že sme sa z Plzne neskôr presunuli na jeden deň do Prahy a absolvovali sme prechádzku alebo takú prehliadku po Prahe, ktorá bola sprevádzaná jednou ženou, ktorá počas svojho života žila na ulici, ktorá nám teda rozprávala o tom, ako týmto ľuďom bez domova pomáha samotné mesto a rôzne neziskové organizácie. Ona napríklad mala aj skúsenosť s tým, že mala problémy s drogami, takže nám rozprávala celý svoj životný príbeh, ako tomu my hovoríme storytelling. A pre mňa osobne to bolo veľmi prínosné a zaujímavé, pretože som nikdy priamo nestretla a nemala kontakt s osobou, ktorá mala takúto skúsenosť. A takisto nám rozprávala aj o tom, ako napríklad funguje zdravotná starostlivosť, ktorá je teda realizovaná iba v parku pri stanici a že vlastne ako títo ľudia majú možnosť sa dostať k takejto starostlivosti. Začala tá vojna, tak prvé 2 mesiace boli také, že veľmi súdržné, že ešte ľudia boli takí, že jasné, pomôžeme všetko. S tými nevýhodami Slovákov, tak aj tu sa hovorí, že Ukrajinci tu robia teda za najmenej, akože majú najmenšie platy. Ľudia ich nezamestnávajú, a keď ich zamestnávajú, tak sú to presne také tie podradné roboty. Takže v rámci poslednej letnej školy na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre sme sa venovali hlavne témam a problematikám, ktoré sú veľmi dôležité na slovenskej spoločnosti. A celým týmto heslom vlastne našej letnej školy bolo to, že na to, aby sme porozumeli, tak musíme najskôr počúvať ostatných. A v rámci teda tejto letnej školy sme využívali rôzne techniky, hlavne storytelling, ktorý bol založený na tom, že sme práve chceli použiť rôzne príbehy skutočných ľudí a naozaj ich sprostredkovať a dať ich na svetlo ostatným ľuďom. V rámci tohto sme navštívili počas letnej školy v Nitre Orechov dvor, ktorý slúži ako komunita rómskych občanov, kde sme sa teda venovali hlavne problematike inklúzie a integrácie rómskych detí vo vzdelávaní. V rámci tohto projektu sme sa rozprávali takisto ako aj so sociálnymi pracovníkmi, tak aj s rôznymi odborníkmi, s ktorými sme práve riešili túto inklúziu a teda ako zakomponovať alebo dať väčší priestor rómskym deťom vo vzdelávaní. Zároveň sme sa rozprávali aj o tom, aké možnosti majú rómske deti alebo teda rómske komunity, čo všetko pre nich predstavuje ich bežný deň. A v rámci tohto projektu sme sa taktiež zameriali aj na komunitu LGBTI. Tým, že vlastne na Slovensku je táto komunita veľmi často znevažovaná a od posledného útoku, ktorý sa stal v roku 2022 v teplárni v podniku v Bratislave, sme sa rozhodli toto miesto navštíviť a porozprávať sa na tému inklúzie LGBTI komunity na Slovensku. Aké hrozby to pre nich predstavuje, s čím sa stretávajú denne v ich životoch a ako vidia budúcu inklúziu v rámci slovenskej komunity alebo teda života na Slovensku. Na záver sme sa taktiež venovali aj našim ukrajinským občanom a teda ukrajinským študentom, ktorí prišli z Ukrajiny sa vzdelávať na našu univerzitu. Ako koniec tejto letnej školy sme rozoberali inklúziu študentov, ktorí majú nejaké zdravotné alebo mentálne znevýhodnenia. A na záver sme chceli vlastne vytvoriť jeden veľký projekt, s ktorým sme vlastne aj ukončovali našu letnú školu v Nitre. A tento projekt bol založený na tom, že sme interpretovali nami vytvorenú pieseň, ale v posunkovej reči.